Chlapci zo skupiny Elán prišli na bratislavskú líru s povolením veliteľa útvaru, ktorom konajú základnú prezenčnú službu. Iste by bolo príjemné vrátiť sa medzi priateľov do útvaru s nejakou tou lírovou trofejou. Pokúsia sa o to s pesničkou Václava Patejdla mladšieho a Luboša Zemana Kaskadér. Riskoval žiť za iných. Kaskadér, kaskadér, skočil do černých dier.